Dobrý deň, vítajte v Jasenských bolniciach, kde sme prišli zistiť, čo je to motivácia. Dobrý deň, prepáčte, môžem vás vyrušiť? Robíme reportáž. Čo je pre vás motivácia, prosím vás? Pre mňa je motiváciou byť... Byť fit. Byť fit. Nachádzame na internátu, vedeme sa pozrieť, čo motivácia znamená pre mladých ľudí. Ahojte. To čo od nás ona chce? Ahojte. Ahoj. Čo pre vás znamená motivácia? Pre mňa je motivácia byť fit! Môj cieľ v živote je byť úspešná. A preto moja motivácia je predsa vzdelanie. To je pekné.